Asi by sme ťažko hľadali niekoho, kto nerád spomína pri pohľade na staré historické fotografie. Ukázať historické fotografie mesta Liptovského hrádku verejnosti sa podujala fotosekcia občianskeho združenia Art Studio v spolupráci s referátom kultúry Mestského úradu v Liptovskom hrádku. Mesto Liptovský hrádok má dlhú a bohatú históriu, ktorú spolu s mnohými významnými a múdrymi ľuďmi píše od roku 1341. Verím, že vás výstava Liptovský hrádok starých fotografií zavedie príjemným spôsobom do minulosti a jej vzhliadnutím urobíte ďalší krok poznaniu tohto malého a význačného a významného mestečka. Keď som sa tak prešiel po týchto fotografiách a pozrel som si ich, tak vo vlastníctve mesta ich máme skoro 2000. A je dobre si tak porovnať, že aká Vitališova vila bola predtým, aká je dnes. Ako bola prestavaná Imka, alebo ako vyzerala synagoga, respektíve mestský úrad. A určite mi dáte za pravdu, že nie vždy došlo k šťastným rekonštrukciám a nenávratne sme stratili v meste veľmi veľa budov, ktorými sa dneska mohli naozaj píšiť. Všetky fotografie, ktoré sme použili na túto výstavu, sú z archívu, ktorý zhromažďuje a uschováva Lubomír Kompiš, predseda Art Studia. Čo vás vedie k tomu, že zhromažďujete historické fotografie Liptovského hrádku? História, ktorá nie je ukazovaná, je zabudnutá. Proste mladí ľudia vôbec ani nechápu, ako to vlastne v hrádku kedysi vyzeralo. Takže toto bol taký dôvod, že prečo som sa rozhodol začať zbierať tieto fotografie, proste aby sme mohli ukázať tým ľuďom, že ako ten hrádok vyzeral kedysi. Nad akými fotografiami vy rád spomínate? No nad tými, ktoré som mal možnosť zažiť aj osobne. Ja som si tu našiel pri lesníckej škole budovu, ktorá bola v mojej mladosti asanovaná. Potom samozrejme my sme preliezli celú Vitališovú vilu, hrad, Imku, alebo napríklad staré budovy na prekážke, starú lekáren. To boli tie drevostavby, ktoré som ako chlapec si pamätal a v dnešnej dobe už sú pozmenené alebo úplne zlikvidované a myslím si, že to je veľká škoda. A prečo si myslíte, že je dôležité, aby hradočania prišli na túto výstavu a videli ju práve v tomto čase? V prvom rade táto výstava je koncipovaná na základe toho, že je tu na jarmok. No a vlastne tým pádom bude tu na strašne veľa ľudí, ktorí sú z Liptovského hrádku, možno, že prídu aj ľudia, ktorí v Liptovskom hrádku kedysi bývali a treba im pripomenúť, ako ten hrádok kedysi vyzeral. Prečo si myslíte, že je dobré pozastaviť sa a pozrieť si tieto staré fotografie? No je to naša minulosť. To je to. Také spomienky naozaj, na ktoré hotel, napríklad Smrek, aký je prerobený. Ja si ho pamätám ešte trošku taký starší, keď bol. Teraz už je však v novom ruchu. No, tak pokúkame. Spoznala si tu niečo? Nespoznávam skoro nič, pretože teraz je to úplne iné. Mamina mi iba vysvetľuje. A aké dôležité premeny vy vnímate za posledné roky v meste? Viete čo, my by sme sa mali snažiť, aj keď samozrejme, že je to ťažké, lebo tam rozhodujú vlastnícke vzťahy, všetky tie artefakty, ktoré sú z minulosti, dostať do stavu, kde by sme sa mohli nimi píšiť. To myslím teraz hlavne na budovu prvej lesníckej školy, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou v správe drevárskej školy, ale v majetku Žilinského samosprávneho kraja. S týmto nám treba súrne niečo robiť. Vaša zbierka fotografií je určite väčšia ako počet fotografií, ktoré sa zmestili na túto výstavu. Plánujete nejaké pokračovanie? Zatiaľ nie, ale keď bude potrebné alebo sa dohodneme, že budeme robiť ďalšiu, tak môžeme pokračovať áno ďalej. Túto zaujímavú výstavu si návštevníci môžu pozrieť v priestoroch kultúrneho domu v galérii na schodoch do 20. októbra 2015. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský hrádok.